Pristavili ma občania, teda konkrétne tu z centra, z obchodov, kde sa chodia údajne teda pravidelne pýtať cez spolný, kde sa nachádza napríklad cintorín a tak ďalej. Takže v podstate je tu otázka, či by mesto nevybudovalo nejaké orientačné, miestne orientačné tabulky, ktoré sú bežné treba aj na dedinách. A teraz samozrejme nie len na ten cintorín, ale na hlavnej ceste odbočka, ja neviem, ku kostolu, k školám, k kultúrnym strediskám, teda ku kultúrnemu stredisku a tak ďalej. Takže niečo takéto uvažuje o tom mesto? Áno, áno. To už tiež sa možno vrátim 2 roky naspäť, keď sme povedali, že čo ideme robiť. Samozrejme, že aby to bolo na internete k dispozícii, tak až ste si už všimli, tak na stránke mesta je vlastne mapa, kde si presne môže zistiť ktokoľvek na internete, ako sa kde k čomu dostane. To znamená, že nie je problém už elektronicky sa dostať takýmto informáciám. Bez problémov máte to zaznačím. Potom tí, ktorí nemajú k dispozícii, neviem, alebo nie sú prívrženci takéhoto získavania informácií, alebo nie je to pre nich obvyklé, tak potom je možné, už ich máte osadené na niektorých miestach, tie tabule dokonca aj tu pred mestským úradom je presne. Takže v tých obchodoch, keby, možno, že to aj nevedia tí v tých obchodoch, že takto sú už osadené tabule. Oni sú tie tabule osadené aj v mestských častiach. Aby tie vedeli, že tu sa nachádzam a odtiaľto sa dostanem. Sú tam najdôležitejšie inštitúcie. Je to tie veľké mapy. Áno, tie veľké mapy. No a tieto veľké mapy by mali doplniť ešte tieto smerníky, pokiaľ teda je niekto motorizovaný, tak aby sa vedela. Tieto smerníky, o ktorých sa bavíme, tzv. To nejaký orientačný alebo navigačný systém pre hlavne motorizovaných, lebo ten asi ťažko zastane pre takéto nástenke, alebo teda pre takéto mape a bude hľadať. A mohol by zastať vedľa, ale to nevadí. Dosť na tom, že tento rok je tam už aj cenová ponuka. Takže ja som povedal, najprv spravíme tieto a potom samozrejme, že budú aj pre tých motorizovaných, že predpokladám, že tento rok by sa to malo zrealizovať. Malo by tam ísť, ja neviem, koľko tých smerných. Malo by to fungovať asi na tom princípe, firma, ktorá to robí, ona vám odporučí, sa pozrie v Žarnovici, kde by čo malo byť naznačené. To znamená, že ako sú hlavné príjazdové a výjazdové ťahy. To znamená, že tá pani predavačka, ktorá tam teraz ich usmerovala, tak už nebude musieť, aby sa dostali k tomu prvému smerníku, k druhému a ja neviem, treťom už možno sa dopracuje k tomu, kam sa chcel dostať, alebo vizuálne to bude už niekde vidieť. Takže neviem presne, je tam asi nejaké 10 000 eur napočítané aj s prácami zo všetkých, tento rok by to mohlo byť zrealizované. Takže každý rok tiež niečo sa snažíme robiť aj do toho informačného systému. No, nedá sa všetko a naraz, lebo je to veľa, ten život je strašne, strašne taký dynamický, viete, lebo aj ten cintorín, keď sa pýtali, tak aj keby im to aj ukázal niekto, tak teraz mi to aspoň mohla predavačka povedať v pohrebníctve, keď si išli kúpiť kytičku, že ako sa dostal na ten cintorín, ale nemal kde tam zaparkovať, on si sa mohol tam dostať a potom sa kúkal, že kde tam zastane, no tak sme robili odstavné plochy a potom som hovoril, že lebo viete, ten navigačný systém síce tam naviguje, ale on potom sa stejnak musí niekde inde vrátiť, kde zaparkuje, lebo tam nemôže parkovať, takže niekedy skutočne sa snažíme robiť tak tie kroky, aby sme sa z toho zlého stavu nejak, ale tak zmysluplne dostali. To znamená, že najprv ho nepošleme navigačný systém na cintorín z autom a nezaparkuje, tak keď už teda, tak sme tam spravili tie odstavné plochy, si myslím, že zatiaľ by ich malo postačovať. Upravili sme celý ten kultúrny, ten dom smútku, aby teda keď sa tam dostane, tak aby to aj tam normálne nejako vyzeralo a aj to okolie a teraz by sme to mali doplniť ešte týmito smerníkmi. Ja hovorím, tie orientačné mapy a aj už na stránke mesta je podrobná mapa mesta, aj mestských častí, takže ktokoľvek sem ide, tak by sa už mohol tu zorientovať.